Ahojte, vítejte v dnešnom videu, ak ste tu noví, tak ja som Luisa a taktiež ma môžete nájsť aj na tomto Instagrame. A všetky moje ostatné sociálne siete sú dole v popise. A taktiež tam môžete nájsť aj linky na všetky giveaway, ktoré ešte práve teraz prebiehajú. Ale dnes tu mám pre vás už posledný vianočný tutoriál na tento vianočný make-up. Takže ak chcete vidieť, ako som sa takto naličila, tak pozerajte ďalej. Začnem najprv podkladom na očné viečko a tento je od Too Faced, volá sa Shadow Insurance. Teraz si obočie vykreslím touto pomadou od Makeup Revolution Pro vo farbe Blonde. Teraz použijem moju najobľúbenejšiu zelenú kombináciu pre ako vianočnú zelenú a je to táto zelená z PH Cosmetics palety Smoky Eyes zmiešaná z Deep End od Urban Decay a k tomu ešte od Models Own farba Vivid. A blendujem ju vlastne na celý vonkajší kutík a ťahám v záhybe smerom dovnútra. Teraz na trošičku na prehlbenie toho záhybu tuto a do toho vonkajšieho kutíku ešte pridám tento matný čierny tieň, volá sa Blackout, taktiež od Urban Decay. Teraz použijem takýto plochý štetec od MACu 248 a tento bielý korektor od Makeup Revolution vo farbe C0 a vytvarujem si ním túto cut crease, polo cut crease teda. Časť nanesiem tento odtieň Vanilla, taktiež od Urban Decay. A na to ešte použijem tento zlatý od Catrice, volá sa Talk Like an Egyptian. Teraz použijem túto červenú linku od NYXu vo farbe Vivid Fire a nanesiem si ju na okraj tejto cut crease. Ako som už spomínala v predošlom videu, kde som použila túto linku a na to som si chcela dať trblietky, tak mi nedržali. Takže si nanesiem lepidlo na trblietky od NYXu. Na to lepidlo si nanesiem tieto červené trblietky z Makeup Revolution červenej palety. Volajú sa Fire. Teraz si nalepím 3D mihalnice z AliExpressu. Teraz vyskúšam tento môj nový tekutý make-up od Catrice. Môj je vo farbe Rose Beige, tak uvidíme, že ako to bude vyzerať. Musím povedať, že som veľmi príjemne prekvapená týmto tekutým make-upom. A teraz prejdeme už na korektor a môj je od Makeup Revolution vo farbe C1. Korektora
aj tekutý make-up si zafixujem týmto pudrom od Maybelline. Teraz pod oko trochu vyblendujem tejto zelenej, teplitavej z tej Model Zone palety. Do vnútorného kutika dám znova ten zlatý tieň od Catrice. Farby kontúrujem pudrom od Sliku v farbe 106. Rozjasníme týmto sypkým rozjasňovačom od Essence z Twilight Saga. Si vykreslím touto ceruskou od I Heart Revolution a použijem tú najsvetlejšiu. A pery si teraz vyplním týmto telovým rúžom z Primarku. Sa vám páčilo a ak áno, tak nezabudnite dať palec hore. Taktiež dajte odoberať môj kanál tam dole tým červeným tlačítkom, aby ste nepremeškali žiadne z mojich budúcich videí. Vám želám šťastné, veselé a ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie a uvidím sa s vami ešte znova zajtra. Majte sa!